Dobrý večer, priatelia. Dobrý večer. Počkáme, aby vás bolo trošku viac. Je to také nečakané, že práve z profilu Barbary Haščakovej sa hlási muž. Dovolte mi, aby som sa vám predstavil pre tých, ktorí ma nepoznáte. Som Pierre Cedric Klimeček a som oficiálnym adminom tohto oficiálneho účtu Barbary Haščakovej, tak všetkých zdravím. Pozdravujem v prvom rade a v neposlednom vám chcem všetkým veľmi, veľmi, veľmi pekne poďakovať za priazeň, ktorú Barbara preukazujete. Už nám to tu skáče, je vás 19. A ako si nejak tak morálne cítim, že mám takú zodpovednosť voči vám všetkým, keď už sme sa tu na toto dali, že budeme šíriť dobré meno a vlastne taký ten odkaz o našej zlatej, milej Barbare, že sa vám musím prihovoriť a bol by som veľmi rád, aby ste sa stotožnili nejako s touto mojou tvárou, pretože chcem, aby bolo chápané, že to, čo robíme, robíme nezištne, ochotne, radi a dobrovoľne, a len preto, že sme naozaj Barbaru mali veľmi, veľmi radi. Okrem toho, samozrejme, môžete pridávať aj otázky, budem sa veľmi, veľmi tešiť. Možno zabrnem aj trošku do nepríjemnej témy, pretože rôznia sa názory, dotazy, otázky sa tu kopia na tomto profile, ktorý ten profil je reálny, kto je za ním. Tak táto tvár, toto som ja, samozrejme nie som na to sám, sme viacerí, ktorí chcú šíriť dobré meno, ktorí mi veľmi a vydatne pomáhajú. Ahoj Pierko, pekný večer prajem, pozdravujem vás, ahojte, takže ešte raz, moje meno je Pierre Cedric Klimeček. Svojho času, kedy si ešte dávno, to tiež mnohí z vás nevedia, ja Peter Naďo, preto veľakrát, keďže som meno menil, sa možno k vám dostane v súvislosti s Barbarou a spojitosti s Barbarou práve toto meno. Ale čo je veľmi dôležité a čo je pointou aj dnešného livestreamu, nechcem, aby to bolo o mne, aby som sa tu pozeral iba tak na seba. Chcem tento moment využiť na to, že už keď robíme prvý livestream pre vás všetkých a samozrejme, že ho aj uložíme, tak by som sa chcel porozprávať s niekým, koho poznám za tie roky, poznám ho približne rovnako dlho ako práve Barbaru, čiže to už bude, nemalo by sa to prezrádzať, možno takmer až 30 rokov, alebo tak od úplného vlastne detského veku. A toho človeka pripojím o malú chvíľu. Je to človek, ktorý je z médií, z oblasti, je to žurnalista alebo novinár, to sa opýtame, že čo je správne označenie, pretože to neviem ani ja, ktorý Barbaru pozná a ktorý nám môže o nej porozprávať trošku viac. A neviem, či mi tu poslal nejakú žiadosť. Asi áno. V časopise Plus 7 dní. A áno, aj on je autor práve článku, o ktorom som tak trošku zavtipkoval, že je bulvárny. To nám tiež môže vysvetliť. Ahoj, ahoj, dobrý večer. Podarilo sa to. Ahoj, čaute. Podarilo sa to, podarilo. Práve vravím o tebe, že kto si, čo si, odkiaľ si a ako dlho sa poznáme. A je to veľmi zvláštne robiť takto stream, keď sme v takom priateľskom a kamarátskom duchu. A trošku som zastrandoval, pretože som povedal, že aktuálne pracuješ v Plus 7 dní a že práve ty si ten človek, ktorý napísal článok, ktorému sme dali prívlastok, že bulvárny, ale samozrejme, že bulvárny vôbec nie je a že je veľmi pekný. Tak, ktorý vítaj. Ktorý myslíš článok? No včerajší, včerajší. Jaj, o videoklipe? No, áno. Tak, poďme, Erik, možno, že k tomu, že ako... Ako dlho poznáš ty Barbaru? Aké bolo vaše prvé stretnutie? A máš tam také dva rozmery, ten jeden ľudský a jeden ten pracovný. Tak poďme k tomu, že tvoje stretnutie prvé s Barbarou. Moje stretnutie s Barbarou bolo v časopise, alebo teda vďaka časopisu Maxi Super, to bol taký ten časopis, ktorý si vy už ešte ste neboli na svete, mnohí, ktorý keď fungoval, a ktorí zatelefonovali chlapci zo skupiny Maduár, že sú nejaká skupina, my sme tú skupinu počuli prvýkrát v živote, že vôbec existujú a chceli sa v našom časopise odprezentovať, vtedy nebol žiaden internet, nič, takže to bola pre nich veľká vec, lebo mali sme obrovský náklad a tak ďalej, že to treba skrátiť. No a my sme radi im dali priestor, lebo bolo to nové, bolo to tanečné, bolo to úplne že niečo nové, čo vtedy absolútne u nás tu nebolo. Nedávali sme tomu nejakú veľkú nádej, že by to mohlo byť úspešné, lebo to bolo v čase takej rokovej éry, by som prvým povedal. No ale oni prišli z Rimavskej soboty, priniesli si také dievčatko, milé, pojašené, a tak sme s nimi spravili vtedy článok časopisu Maxi Super a vo Fan Rádiu
sme mali vtedy aj reláciu, ktorá sa volala Maxi Super Party, myslím. Bolo to v nedeľu o 12. Kde nám tú reláciu moderoval Martin Nikodým, ktorý tam Dokonca. moderuje, čo to moderuje, také, že milujem Slovensko, alebo tak Áno, presne. to volá, no. No a to bol tedy taký, tiež taký mladý chlapec, ktorý nám proste moderoval. My sme ich tam zobrali na rozhovor a vďaka nám sa vlastne ich prvá pesnička, ktorá sa volala, povedz ako. Buď do it, alebo I feel Ne, good, neviem úplne presne. prvá to bola, ja neviem, oni No asi do it, ja asi do it. si myslím, že úplne prvá bola I feel good, nemám taký pocit, alebo možno aj obe priniesli, ja Ja neviem. myslím, že tiež, že prvá bol práve I feel good, ale s klipom ako takým prerazili práve s Ne, do itom. to nebol ešte videoklip, oni boli nikto ešte, kde by aký videoklip, to sa im ani nesníval. Aha. Oni prišli do rady a proste s pesničkou nejakou. Možno mali videoklip, ale myslím si, že ešte nie. Tak proste prišli, my sme ich zvolali do rady a tam s nimi spravili rozhovor a tým to haslo. Potom sa to nejak sa stalo veľmi rýchlo za záhadných okolností alebo za priaznivých, prečo záhadných, prečo v pohode. Sa to stalo slávne to celé, začali byť koncerty a ja som mal, alebo teda mám stále sestru, ktorá je vo veku Barbary a oni sa dve a ktorá mi aj pomáhala trošičku robiť už vtedy rozhovory a tak, tak ona vlastne sa celkom, jej sa to páčilo, to do it a tieto veci a chodila so mnou na akcie a s tou Barbarou sa skamarátili a aj bola celkom faninka, veď ty celkom to, ty to aj pamätáš. A tak sme potom chodili na tie, oni boli dve kamarátky a tým, že oni boli dve kamarátky, tak som sa aj ja s tou Barbarou trošičku akože tak stretával a týmto nejak akože sa to nabalilo a tým sa kamarátili vlastne od začiatku kariéry vlastne my sme to komunikovali. Teraz si to tak uvedomujem, že to strašne to utieklo. No a potom si prečítaš, preskočíme dekády a dekády všetkého, čo prešlo a zastaneme sa malým skokom na úplný koniec toho, čo sa vlastne deje teraz a dočítaš sa o sebe v nejakej internetovej diskusii pod článkom, ktorý je tvoj, že sa na nej priživuješ. Tak teda ako to je? No, ja neviem ako, tak nech mi to niekto vysvetlí, že ako sa na nej priživujem. Neviem. No, Ja som hej. si kúpil apartmán v Dubaji, ďaká článkom o Barbare. Tak neviem, či ako ja, to je jedno, že pre neznalých, ktorá odhľadnúť od Barbary, tá novinárska robota, a nechce sa mi o novinárčine rozprávať vôbec, ale ono je to tak, že to je jedno, že koľko napíšeš článkov, alebo akých článkov, ty nedostaneš ani o euro viacej, či je to článok bulvárny, alebo krásny, alebo červený, alebo zelený, alebo akýmkoľvek spôsobom ladený. Koľko článkov si asi napísal o Barbare celkovo, alebo aj o Maduare, o M. Sirikovi? Dá sa to Ja som spočítať? to nepočítal nikdy a to sa nedá ani spočítať, neviem. Však vždy mi Barbara niečo nadiktovala, alebo Maduárovci, keď zavolali, tak sme to napísali, akože prečo, veď to sú. Tá len Barbara bola fenoménom, akože úplne, že obrovským, možno aj úplne, že najväčším. Ona, aj keď odišla do tej Ameriky, čo sme jej všetci hovorili, že nechoď, nebuď šibnutá, veď čo tam, ako proste tu si hviezda. Ona pôvodne tam chcela sa len zdokonaliť v tej angličtine, ale nakoniec tam ostala, to už je stará, dávno, obohratá história. Ale za celé tie roky aj ona sama to nechápala, že pri nej tí fanúšikovia ostali, že ju atakovali v tom najlepšom slova zmysle pozitívnom, samozrejme, že aby sa vrátila, aby robila tie pesničky a tak ďalej, tak ďalej. Čiže ona ani to vôbec nebolo tak, že ona ide do Ameriky a že ide ona robiť kariéru. Vôbec nie. Ona tam proste si chcela ísť oddychnúť a sa tam zamilovala, vydala, tak tam ostala, ale ona nebola hlúpa, že ide raz dobiť Ameriku, ako si mnohí ľudia myslia. Až v roku, v ktorom roku sme natočili to CDčko? 2009? 2006. 2006. No, až vlastne moje naliehanie, keď sa mi podarilo zohnať sponzora veľmi dobrého, tak som ja hovoril, Barbara, tak pozri sa, už tak dlho si tam, poďme urobiť za pesničky, poď nahrať nejaké. A ona sa ku podivu tomu vôbec nebránila, povedala, že OK, tak tam bolo toľko peňazí, že ona vôbec nemala problém si zaplatiť letenky, aj celé vlastne to ubytovanie tu, v Bratislave, teda v Trnave, my sme to nahrávali v Trnave, u bratov jediných, Zo tu skupiny Exil. skupiny Exil. Áno. No. Môžeme spomenúť, prepáč, môžeme spomenúť napríklad to, že s tým odstupom času, či bola rovnako pripravená, rovnako profesionálna, bolo tam cítiť nejakú veľkú pauzu toho, že nespieva? Ale tak ona spievala v tej Amerike, ale nie tak často ako tu na Slovensku. Ale ak je raz niekto spevák, tak je spevák na celý život. Akurát
treba, lebo to je schvál, to musíš zdokonalovať, ale ona, aj keď sme potom neskôr napríklad natáčali CDčko, ktoré som vymyslel, Richard Rikon a priatelia sa to volalo, kde spievali svoje pesničky, teda pesničky, svoje pesničky interpreti V v inom svete. origináloch, len pre prearanžované pre sláčiky a orchester, tak Barbara som vtedy vybral pesničku Môj Exupéry a tá sa už nahrávala akože spev, samotný podklad spevacký, ona nahrávala Barbara vo svojom štúdiu v Amerike, no a ona poslala 100 verzií a my sme nevedeli, a ktorú si vybrať. A to je znak, ona bola excelentná spevačka, ale že excelentná, excelentná, excelentná. Excelentná. A teraz odstupom mnohých rokov, keď som si tie pesničky mnohé pustil, tak si hovorím, že to je tá svetová trieda. Ona nám, lebo nie len, nie, lebo o Celine Dion napríklad sa hovorí, že je automatická speváčka, vieš, ale Hej, pre hej. každú pesničku ona zaspieva na koncertoch úplne rovnako ako na CDčku. Že proste je Taká to strojová. jednej proste stroj. Milujem Celine Dion, to nie je proti nej proste, ale je to tak, že Barbara si to nafrazovala toho Exupéryho konkrétne, keď bavíme sa o Exupérym, ona si ho nafrazovala tak, že ona nám poslala, ja neviem, asi 30 verzií naozaj. A tak to bola, každá verzia bola inak nafrazovaná. Inak si ten text vyskladala, inak pracovala. To bolo neuveriteľné, ako ona pracovala. Fantasticky. Ona bola vynikajúca aj rocková spevačka, popová spevačka, šanzonierka, ani nehovorím. A ty dobre, ona dokonca počúvala aj úplne, že tvrdú muziku nejakú. A Queen to bolo nič. Morrison. Aj tu, ona aj tu Sepultúru. Tak. Ona bola všestranná. Ona nebola že speváčka. Vieš, speváčok je veľa. Ale ona bola umelkyňa. Veľká umelkyňa Barbara. Ja zámerne narážam na tú pripravenosť práve kvôli tomu, že či ty vnímaš osobne, alebo možno už aj ako novinár, to je jedno, či to, že začala tak skoro, je výhoda alebo skôr nevýhoda s takým nadhľadom, keď sa na to pozrieš. Začať v 14 byť veľkou popovou hviezdou, fenomén slovenský, či je to skôr výhoda alebo nevýhoda začať tak skoro? Na psychológov a psychiatrov, ale ja si myslím, že to nie je úplne dobré, lebo Barbara vlastne, ona to mala rada, všetko bolo OK, ale bolo to na ňu strašne veľa, lebo si to, že ona mala 14, 15, 16 rokov, ona nevedela prejsť po ulici. A ona bola tínedžerka, ona bola ešte dieťa, ona mala chodiť na ten školák, či ako ten dvor v tých Košiciach, školák sa to hovorilo, peky, alebo čo, ale ona mala už zodpovednosť, ona nahrávala, ona podpisovala, respektíve jej mama, rodičia podpisovali zmluvy na veľké, ona v Japonsku a to všetko, ona bola zrazu dospelá okamžite. A to sa už veľakrát aj o tom polemizovalo, že aj tie decka v tom Superstar, proste zo dňa na deň sú hviezdy a že by mali na nich dohliadnúť normálne psychiatri, psychológovia, lebo ono to proste, si hviezda, si hviezda, si hviezda, zrazu to zhasne, je útl. Čo? Zrazu sa tí ľudia sa môžu aj zblázniť, že oslavujú ich a potom to s nejakou zotrvačnosťou ešte funguje pol roka, možno rok, ale keď si nemajú do nejakých dobrých autorov alebo zázemí alebo peniaze nemajú, tak to skončí a oni sa môžu fakt dostať na psychiatriu. Ale Barbara to zvládala úplne, že v pohodičke, vďaka mame alebo aj rodičom, bratovi, mala zázemie vytvorené, výborné. Barbara bola úplne, že v pohode v tomto smere, našťastie. Dobre, už by sme len No, polemizovali presne, ako si ty povedal, o tom, že čo to zanechalo možno na jej psychike, alebo to, čo to urobí, ten skok z detskej alebo pubertálnej hviezdičky. Vraví sa aj o tom často, že mnohé to neustoja, takže asi to je o nejakom nastavení, nie? pozri, čo som našiel, čo dnes nastávanie. Pozri sa, titulky staré. Krásne. Mám pre teba nachystané. Pozri sa, toto je zo Ešte vyššie? Tak, tak, tak. Tak to je nádhera. To je nádhera. No tak vieš, lebo nie každá tá hviezda má to privilégium vyrásť do tej krásy a ustať tú slávu. To je Darinka Rolincová. Twinsky nemali toľko šťastia možno Ale sa mali. odprezentovať aj v Ale dospelosti. mali, že sú úspešné, sú zlaté, sú milé, sú pokorné. Nemám niečo proti ním. A to nie je nejaká krása, vieš, ide o to, aby boli pokorní. Vieš, je strašne veľa ako že si, že Barbara Streisand, alebo neviem, ktoré nie sú ani atraktívne, nie sú ani krásne, ale postavia sa na javisko a to kúzlo osobnosti, tá charizma, to niečo, to proste. A Barbara sa postavila na javisko a mohla takto rozhadzovať to svoje ja. Ona bola enormne krehká. To bolo vyslovene, že dobré dievča, pokorné. Ona bola aniel. To je to také klišé a tak, ale ona bola naozaj stelesneným anielom, tá Barbara.
Ako si prijal tú správu o jej odchode? A kedy si sa to dozvedel? Čo si robil? No, mne to zatelefonovala moja šéfka, že ideme písať článok a ja som sa zrútila. Som rád, že to Tak som sa... hovoríš a že to povedala aj ona tebe, lebo druhá otázka moja by bola, keďže si novinár a písal si veľakrát aj o fakt tvojich srdcových záležitostiach ako Karol Gott, Hanna Zagorová a podobne a už nie sú medzi nami, že skús popísať ľuďom, ktorí to pozerajú a budú pozerať, ako je sa odosobniť, keďže si s mnohými priateľ písať o priateľovi. Nie, nevieš sa odosobniť, ja neviem sa odosobniť, Tomáš, ako lekári tiež neoperujú svojich príbuzných alebo ľudí, ktorých majú akože radi alebo čo. Aj keď mi Hanka Zborová zomrela, ktorá bola moja veľmi dobrá priateľka a aj obľúbená spevačka vlastne celý život, tak keby, tiež som to, aj keby som strašne chcel, som to nedokázal napísať vôbec. Potom s odstupom niekoľkých dní som napísal článok, ktorý mi odobrila Silvia Šuvadová. Som si tam s ňou konzultoval niektoré veci a som rád, že mi tam nezmenila ani pol slova. To bolo dobre. Ale to, mal, to už, no. Ne, no nechce, to bolo veľmi nepríjemné a ja stále čakám, že kedy tá Barbara zavolá, lebo ona mi tak zavolala vždy o 2. o 3. ráno, vtedy mala nášho času, vtedy mala najväčšiu chuť sa rozprávať a blázniť a spomínať na majstra Pena, alebo aj keď mala nejaké bolesti, smútky, tak sme riešili ráno. A ja hovorím, Barborka, ja stávam o 5. o 6. A to nevadí. No a tak. Čo sa ti na nej páčilo najviac z tých vlastností všetkých, okrem toho teda, že bola možno krehká, taká submisívna, taká myslela často na iných, čo by si vyzdvihol? Neviem, či bola submisívna. Nebola? No tak povedz nám, keď nie. Ja nehovorím, že nebola, ja hovorím, že neviem. Ale ja neviem, to ona bola komplexná osobnosť. Ona bola dobrý človek. Dobrý a láskavý človek, ktorá bola tak krehká. Takto, ona... Ale však ty to vieš nakoniec tiež, ale dobre, ale keď sa pýtaš, tak ti poviem, lebo odpoviem to aj za teba, ty so mnou budeš určite súhlasiť. Ona radšej nechala ubližovať sebe, ako by dovolila, aby ubližovali niekomu inému. Čiže Barbara sa tiež stala terčom všelijakých vyjadrení a nepekných kadejakých vecí od jednej dámy z Gemerskej planice, či panice, či čo to bolo. Aj. To je jedno. Nemusíme ju vôbec riešiť, takže ona vôbec si nezaslúži, ale že absolútne žiadnu pozornosť. Ja to riešim vtedy s políciou. Ešte stále to polícia neukončila, to vyšetrovanie inak, lebo ja som sa stal terčom vydierania, veľmi nepekného. Ale dolezím sa o Barbare. Aha. Že ona... Ale prepáč, nie, musím do toho vstúpiť, no skúsme to trošku rozviesť v rámci nejakých možností. Keď si je to predmetom vyšetrovania, tak sú veci, ktoré asi nemôžeš povedať, ale teda no. Aspoň ľudí, lebo máme nejakú morálnu zodpovednosť a povinnosť voči ľuďom, ktorí to sledujú a chceme šíriť dobré meno Barbary, takže to s tým asi súvisí, tak trošku vysvetli, že o čo ide. Môžeme to povedať, ale neviem, či to chcem povedať, lebo tá žena si absolútne nevedú žiadnu pozornosť a ona je samospalujúca, čiže ona sa samospáli. Dobre, ale teda aspoň to, nedám ti pokoj, ako sa podarilo dostať, lebo operuje nejakými vecami, nejakými dôkazmi a podobne, dostať do priazne Barbary. Akože čiste v rovine teoretické, môže to byť tým, že jej blízki kamaráti, alebo kamaráti, ktorí zostali na Slovensku, na ňu nemali v tých neskorých nočných hodinách čas a tak sa nejakým spôsobom podarilo, že niekto trávil s ňou celé hodiny a telefonáty na dráte? Áno, a určite je to aj, určite áno, táto dáma mala na ňu viacej času, než my všetci dokopy, je to možné, ako ja som s Barbarou komunikoval veľmi často, ale nie tak často, ako by si ona možno predstavovala. Pomáhal som jej, ako som mohol. Bavili sme sa, ona vždy nezabudla pozdraviť aj moju mamu, moju sestru, my sme boli proste rodine, akože previazané, my sme sa mali radi, akože, ale naozaj, akože, ja neviem, proste to je otázka, na ktorú neviem odpovedať, ale oni spolu komunikovali veľmi často, ja viem, že spolu komunikovali veľmi často a poznám, to bolo taká zvláštna, bizarná situácia, a nechce sa mi to rozprávať, ale vieš, Barbara mala niektoré veci, alebo takto. Barbara nadávala pred ňou na nás a pred nami na ňu. Takže kde je pravda, ja neviem. Ale pravda je taká, že na internete sa objavovali veľmi často veľmi nepekné veci, ktoré si táto dáma
nahrávala bez toho, aby Barbara o tom vedela, a Barbara a nakoniec zvukové nahrávky existujú. Hovorila, že to bola, že to taká hanba, taká potupa, že ona už nemôže prísť nikdy na Slovensko a že ju definitívne zabila. Chcela podávať trestné oznámenie, aj podala trestné oznámenie, len mailom, čiže to nejak nebolo platné. Ja neviem, to už bolo do auta. Fakt sa mi o tom, je to celé, a tým, že a bolo to veľmi nepekné aj vydieranie, tým, že polícia to nedoriešila, alebo stále rieši, tak poviem to na rovinu, má tým, že Barbara sa utrápila, tak má polícia krv na svojich prstoch tiež. Čiže môže to byť jedna z verzií vlastne jej odchodu, jej skonu, alebo časť tej skladačky, ktorá spôsobila to, že Hovorím tu to, už... že Barbara sa od... Nechcem ti povedať, že Barbara Hej. sama odišla. Nie. Hej. Ale utrápila sa. Utrápila sa, a to ti môže naozaj prasknúť vtedy, keď strašne, ona sa strašne trápila. Ale zase kto vie, ako to bolo, čo to bolo. To musí naozaj len rodina povedať, lebo ja, keď som s ňou komunikoval úplne posledné dni, tak bola plná nádeji, že ide nahrávať nové pesničky, lebo my sme nachystané nové pesničky a chcela robiť s Mírom Jarošom, potom komunikovala ona s mnohými svojimi niekdajšími kolegami, ktorí sa na ňu vykašľali, neodpísali jej. Ale myslím si, že to môže byť do veľkej miery aj vďaka tomu, čo bola táto dotyčná z tejto planice, lebo ona tak extrémne zlé meno je vyrobila a rozprávala, že a to neriezme to, to už sú neriezme, také neriezme, ale bolo, povedzme, že áno. A ja nechcem na nikoho útočiť, nech to spraví, ale no, nespraví. Ale treba povedať, že bolo útočené aj na teba, začína byť útočené aj na mňa, na tento profil, začína byť spochybňovaný. Jediné, čo môže byť, je, že naozaj my máme reálne dôkazy o tom, že Barbara vlastne dáva do správy aj tento účet, že je tam vzájomná dôvera. Nedávno som mal telefonát s MC Erikom, s Erikom Arestom, ktorý sám povedal, že morálne cíti, že by mal spraviť nejaké prehlásenie o tom, že vlastne sme ľudia, ktorí ten okruh ľudí bol veľmi úzky a útly, ktorý sa vlastne stále tú Barbaru doprevádzal a sprevádzal na tých všelijakých vystúpeniach. Takže to všetko je nespochybniteľné, ale rovnako tak je nespochybniteľné to, že vytvára stále nové a nové účty a identity a metie to tých fanúšikov. To je niečo, kde šíri nepravdy. A vytvorila aj pri Barbare. Proste Barbara ju raz zablokovala a ona si vytvorila ďalší. A potom ďalší a zase ďalší a zase ďalší. Potom za ňou prišla do Ameriky. Barbara kolabovala skoro, že keď ju tam zbadala, sa s ňou prejsť na pláž. Tam spravili nejakú fotku. A jednu, jedinu, áno. Tu sme videli niekde na siete. A potom na ňu Barbara zavolala políciu. A to o tom veľa svedčí. No, keďže je to predmetom vyšetrovania, tak to uzavrieme a nebudeme fakt je venovať žiadnu pozornosť ani sa o tom rozprávať, ale je dobré, aby ľudia teda urobili si názor, vedeli o tom a hlavne, aby boli opatrní, lebo chodia správy aj na tento profil, kde prosia, aby sme boli opatrní, aby sme si dávali pozor, o niečom to asi svedčí, že to asi úplne v poriadku nebude. Dokonca starosta tej obce gemerskej panice nechce mať nič spoločné s touto dotyčnou osobou. Áno, a bola v minulosti súdne trestaná, toto tiež treba povedať. Áno, áno. Za kupierstvo, nie? Áno, a priznala sa aj, že robila prostitútku. A to je jej vec, to nemusíme riešiť. To sú... Jasné. Barbary absolútne netýka. Toto naozaj by mali riešiť jej rodiny, príslušníci, jej najbližší. Ja sa, nie som kompetentný o tom rozprávať. A ani som to nepísal, iba veľmi okrajovo. Proste. Takže. Dobre, a teda si načrtol nejaké plány alebo nejaké vízie, ktoré mohli byť, už sa teda nenaplnili a zrejme ani nenaplnia. Neviem, že či môžeme rozprávať o tom, to tak lietalo niekde vo vzduchu, nejaký muzikál. Pošuškávalo sa o tom, že by možno mohol byť nejaký muzikál, kde by mohla ona účinkovať? No keď sa dávali dokopy účinkujúci z muzikálu Fontána pre Zuzanu, kde Barbara spievala Fontána lásky, tak som komunikoval s Jarom Moravčíkom. A on povedal, že je to výborný nápad, a že si to prekonzultuje aj s Dušanom Rapošom a tak. A potom sa to udialo tak, že sa neudialo vlastne nič. Že z toho vzýšlo, ani sa aj neozvali. Bola sa veľmi tešila a potom, keď to nevyšlo, tak bola smutná, ale neriešila, však žijú kde ďalej. Ale urobili sme ten videoklip, toto treba spomenúť. My sme ten videoklip v ktorom roku? Povedz. 2014. No. A pán Haščák zomrel kedy? 2012, tuším. 2012. Ale Barbara urobila tú pesničku
vlastne sa vyspievala zo svojho smutku v tej pesničke, len Barbara mala vtedy všelijaké stavy, také onaké, všelijaké, pre ktoré sme ten videoklip už nedokončili. Barbarín nápad bol, aby sme to spravili v jej úplne že civilnom prostredí, v jej byte, takže to, ten videoklip, ktorý sme odpremierovali pred niekoľkými dňami, tak sa odohráva v jej byte reálnom, na Šancovej, ktorý už nemá. A ďalší záber sme mali lokácie proste vymyslené tam, to sme už bohužiaľ nenatočili a čakali sme, že kedy príde, že to natočíme a nikdy sa to už nestalo. A tak sme tie zábery potom ponúkli vlastne tebe, nie? Alebo to bolo, a ty si to ponúkol Tuškovi Bajerovi, nášmu kamarátovi a fanúšikovi, ktorý vlastne ešte ani nebol na svete pomaly, keď Barbara odišla do Ameriky, napriek tomu si ju našiel a je obrovským jej fanúšikom, čo tiež je proste, čo svedčí o mnohom, lebo napríklad ti poviem, ešte ti Áno. poviem, keď Barbara chudiatko zomrela, tak náš webmaster, nášho časopisu, mi telefonoval, že a ona bola nejaká významná, že prečo to toľko ľudí číta zrazu, no lebo tam sa aj ukazuje, že na tom článku, koľko sa ti práve číta, zrazu videl plno článkov, že celý vlastne internet bol posiatý, Peter Balík sa volá, on má 23, alebo koľko rokov, v živote nepočul také meno Barbara Haščáková. A jeho taká významná ona bola, vieš. No. Ale tento Duško Majer je jeho rovesník, alebo Majer tiež má tak nejak, nie? No. On ovláda jej repertoár zpredu, zozadu, zboku, zo všetkých svetových strán, čo ja neovládam. Ja neviem, on Ale spomína čím tak, si... že No, prepač. počul, že existujú. No. Že čím si vysvetľuješ tú jej obľúbenosť, alebo práve to, že zasiahla do všetkých tých generácií. Ja vidím tie štatistiky, ja teraz vkladám a archivujem tie staré VHS-ky, keď si ukazoval ty, a konvertujem to na DVD-čka, z DVD-ček do YouTube a robíme to naozaj vážený, že zadarmo, nezištne a s dobrým účelom a len tak, lebo proste nás to baví a ľuďom sa to páči, čo je super. Čiže ja na tých štatistikách vidím, vekový priemer a sú dve najsilnejšie vekové skupiny, to je 25 až nejakých 40 niečo a potom hneď závese za tým sú vlastne 50 niečo, takže celá široká škála ľudí to sleduje a všetci to chvália, má to dobrý dosah, ľuďom sa to páči. Čím si myslíš ty, že to tak je? Čo boli tie pesničky nadčasové, texty sú o láske, ľudia sú otrávení alebo ako, prečo? Všetko je to v jednom balíku, ale musím povedať, vážni diváci, dobrý obraz a ostrý zvuk, práve sa pripojil šéf hľadiska Slovenského národného divadla Pavol Urbánek. To je veľmi významná osobnosť Slovenského národného divadla, takže keď hovoríš o tých fanúšikoch, tak vidíš, aj ona sleduje. Ahoj, Pali. No, ale to, čo si sa spýtal na tú Barbaru, to je komplexná osobnosť, to proste sa nedá definovať. To nie je matematika. To proste buď funguje, alebo nefunguje. Keď ty vieš, že ja som robil s tou Zágorovou, s tou Hankou Zágorovou a ona napríklad bola si vedomá, že nie je speváčka obrovského hlasového rozsahu a napriek tomu má viacej zlatých slávikov než ktokoľvek iný. Ona sa nad tým tiež proste pozastavovala, že prečo? Prečo? Ja som najlepšia. Ja hovorím, ale pre mňa si najlepšia, lebo máš emóciu, máš brutálnu emóciu. A presne ako som ti hovoril pri tom Exupérym, že tá Barbara priniesla 20-30 verzií, tak aj ona vedela pracovať s tým textom, vedela z každej pesničky spraviť divadlo. Vieš, lebo tá pesnička, to je vlastne divadlo, to je maličké divadlo. To Barbara sa postavila a teraz už spievala o tom, že sen zvláštnu podobu máva, tak každý si hneď predstavil nejaký svoj sen, alebo keď spievala o nejakej kvetine, alebo ja neviem čo, tak si cítil jej vôňu. Ona brala Barbara strašne presvedčivá a a mala veľké kozy, dobre sa na ňu pozeralo, ona bola atraktívna pre všetkých vlastne. Ja si myslím, že v tom období, hlavne keď bolo MC Rick a Barbara, tak ja si myslím, že všetci chlapci chceli takú frajerku, všetci všetky mami a otcovia chceli mať také deti, proste, alebo vnúčky. Ona proste, Barbara stelesňovala jednu čistú, dobrú, láskavú, milú, úsmievavú bytosť, ktorú proste chcel každý mať, všetci ju obdivovať, proste všetci. Ona bola to malo stretne, vieš, že naozaj od 0 do 100 rokov. To aj v tom meradle je veľmi výnimočné. Barbara bola výnimočný človek, výnimočná osobnosť, výnimočná spevačka, autorka fantastická, však zober si, že ona si to nie je ani že nápis,
Barcelona si skomponovala pesničku Alan. To je proste taká kompozícia, že Áno. dovidenia. A potom, keď sme sedeli v Erate, to bolo také v Slovenskom rozhlase taký bar, ktorý už teraz bohužiaľ neexistuje, ale legendárny, tam sa stretli všetci ľudia zo showbiznisu, tak ona bola úplne že nešťastná, že vo vydavateľstve vybrali pesničku, hral na trúbku, ktorú ona teda naspievala, že dobre, tak naspievam, ale že to nie je taká, ona sa to pesničko nevedela stotožniť nikdy. A popri tom to bol veľký hit, viem, že aj Nela Potisková rozprávala, že keď Barbara odišla, že ako tú pesničku ona milovala. No Barbara tú pesničku mala rada a chcela presne, že aby sme urobili videoklip na Aniela. Potom sa a potom to, čo je vzácne, tuším, alebo také niečo. Práve toho Aniela musíme asi trošku vyzdvihnúť práve kvôli tomu, že tiež je aj autorský za tým, čo sa týka hudby, aj textu a je to Pán neuveriteľné, že v 14 Alana, rokoch. nie Aniel, Alanu. Ale aj Aniela, aj Sen. No, Sen, ale Alan, Aniela napísal Aresta, nie? Alebo kto to napísal? No nie som si istý, myslím, že minimálne text alebo niečo je, ale Sen určite, ale je neuveriteľné to, že v 14 rokoch. Láska, netuším, napísala aj Alana. No, Alana, a to sú také pesničky Sen, a tak, to je taká príjemná všetko, ale ten Alan, to je taká kompo, to už je vážna hudba. Áno. Veľmi pekne sa vyjadril, teraz som natrafil na video a vyjadrenie Juraja Čurného, hudobného dramaturga, však ho všetci poznajú. On je okrem iného aj nejaký archivátor a vyťahuje veci a záznamy a má úplne prehľad absolútne o všetkom. A veľmi sa mi páči mnoho vecí, ktoré povedal. Páči sa mu skladba, ktorá okrem iného aj mne je Barbarina verzia piesne Búvaj dieťa krásne, ktorá je fakt krásne vystavaná, ukazuje celý ten rozsah a všetko, čo ona sa s tým vie pekne hrať. Ty to hovoríš, že aj tie cingrlátka, aj všetky tieto veci. Ja teda nie som hlasovo nejak zdatný a nemám o tom vedomosti, ale je to tam a prechádza tá emócia na mňa, čo je dôležité. Ale povedal asi najdôležitejšie, nie? Veď a mať hit. To je jasné. Veď pokiaľ nemáš emócie, veď je strašne veľa vynikajúcich spevákov, vynikajúcich naozaj, ale neprichádza ti od nich emócia žiadna. A sú a majú aj vynikajúce pesničky, ale sú bezemoční, sú prázdni. Taký bol Matouš, alebo ako sa, to je vynikajúci spevák naozaj, ktorý si môže dovoliť spievať aj veci po Karlovi Gottovi, ale on postaví na ihrisko, ale žiadna emócia neprichádza. Pre mňa, ako, nech mi odpustia jeho fanúšikovia, veď určite má nejakých fanúšikov, akože OK, ale pre mňa napríklad to nemá žiadnu emóciu, nič. Ale Barbara, keď spievala Búvaj dieťa krásne, tak na mňa prešlo proste Búvaj dieťa krásne, to bola. Ona presne išla po texte, ona sa hrala s každým slovíčkom. Keď si, a Miro Jaroš povedal, že keď natáčali tú pesničku, Nepozerám, tam bola nepozerám. taká pasáž, že nech ťa zbijú. Keď ťa chytia, nech ma zbijú, radšej nech ťa zbijú. Áno, no, hej. A Barbara to nechcela vôbec spievať, že preboha, že nie, prečo by ťa mali, nie, ona Barbara bola taká, ona proste bola Ľudomilka, ona aj keď je mačička, bola tá Cicuka, tak to bolo jak, no, to bolo strašné pre ňu, pre jej psychiku a Jackson potom, keď je zomrel, to sa skoro Akože na tú Barbarinu psychiku, keď už len teraz to tak akože hodnotíme, ako sme to vnímali, tak podľa mňa to bola totálna nálož. A na niekoho, kto je fakt, že krehký, si zoberme, že Michael Jackson, ktorý bol proste veľký idol, v zápäti na to otec, potom teraz tá mačka, do toho nejaká faninka bláznivá, akože to je nápor na zdravú psychiku, absolútne. či to bolo ako, v akom časovom horizonte sa tie veci diali, ale akékoľvek zlé veci sa diali, tak Barbara to týkalo strašne, ale aj veci, ktoré absolútne my akože berieme, akože okay, stalo sa to aj vo svete, hoci čo, proste ona to chcela rozoberať strašne, hovorím, Barbara, to sa teba netýka, to sa stalo v Indii, alebo čo, proste, že bolo nejaké zemetrasenie a ona z toho bola hotová. Vieš, Trošku zákerná otázka, Erik, na teba. Bol chybný krok, že odišla do to nie je Ameriky? zákerná otázka, prečo to bol chybný krok, evidentne. To už všetci vieme, že to bol chybný krok, určite. Dobre, a išla za láskou, to je oficiálna verzia. Majú novinári nejaké informácie alebo nejaké veci? Predsa len poďme poodkryť možno trošku aj to zákulisie showbizu, lebo veľa ľudí nevie, bez toho, že by sme boli bulvárni, ale veľa ľudí nevie, ako to tam funguje. Dá sa porovnať, už máš nejaké skúsenosti, to zákulisie showbizu v Amerike a u nás? A či sa dejú podobné nejaké praktiky, veci, tlaky na tých ľudí? Barbara Tviacka totiž to naznačila v niektorých rozhovoroch, že
oblečená takto. Ja som ju zažil teda ako ten fanklubista, fanúšik a cítil som, že nebola komfortná v niektorých veciach, v niektorých oblečeniach, v niektorých situáciách, v niektorých poklonkovaniach, v niektorých postrčeniach. Ale Barbara si dokázala z pozície svojej hviezdnej robiť mnoho vecí. Dajme tomu, že ten videoklip na tú trúbku, tak to asi ju prehlasovali alebo čo, ale ona bola akože dosť svojprávna a si robila veci podľa seba. Ja si myslím, že v Amerike je to oveľa, nie že si myslím, to viem, že v Amerike je to oveľa tvrdšie, tam proste máš nalinajkované, ale to úplne, že všetko. Tam je to vôbec, pokiaľ chceš robiť pre veľkého videa, a samozrejme, tak to. Môžeme povedať, teda dúfam, že ma nestopneš. Mne sa páčila jedna z vecí, že keď sme práve dávali ten klip, finalizovali a písali sme k tomu aj popis, tak ty si povedal, že jaká speváčka známa z Maduaru a z MC-ry, kto oni sú známi vďaka nej, tak môžeme to no tak je aj to verejne. Samozrejme, tak akože nech sa na mňa nehnevajú ani Matinkovci, ani Arestovci, veď ona, Barbara, bola... Čo by oni boli bez nej? Čo by boli oni? Povedz, ty si fanúšik. Áno, áno, ale trošku jemne nesúhlasím, nielen kvôli tomu, že by to pozeral Aresta Erik, ktorého mám tiež veľmi rád, aj ja veď, mám, veď to je bez pochyb. Papec sa vždy bol, veď ja nič proti nemu, ale ona bola Barbara Ščáková, vieš. Áno, ale on bol ten popostrčovací taký ten Eurodance motor, ktorý dobre vyčíhal to, čo sa deje vonku. A teraz to vlastne úspešne robí a preto hrá aj po 50-ke. Jasné, vieš. Určite, určite áno, ale vieš, to máš tak, že aj ja neviem, skupina Queen, bol Freddie Mercury, za ním stál Brian May, alebo proste vždy tam je proste ten niekto, taký líder, čo ani nemusí napríklad vedieť komponovať, alebo čo, ale je ten líder, ktorý to tam predáva, alebo vieš, Barbara bola, tak samozrejme, že navzájom si pomohli a nevedovať kvalitu, alebo ani zásah, ani vklad, teda vklad Maduarovcov, ani Arestovcov, určite nie, však to vôbec nie, však samozrejme, že komponovali pesničky, chodili s ňou, robili s ňou, urobili, fakt sú, oni sú akože kus slovenskej histórie, oni sú národné kultúrne dedičstvo. Normálne, seriózne, bez akékoľvek irónie a srandy. A Barbara Haščáková s týmito ľuďmi, s týmito z jednou formáciou a s druhou sú súčasťou slovenskej kultúrnej histórie, rovnako ako je súčasťou slovenskej histórie, ja neviem, pani Strnisková, alebo Vladislav Chudík, alebo Karol Magda. Áno, no, normálne, národné bohatstvo, či ako sa tomu vraví. No, kultúrne dedičstvo. Dedičstvo, tak, pardon, áno, dedičstvo, presne, presne. Tak proste, lebo už tak... Tá kariéra si zúber, že ona bola akože ultrakrátka. Presne. To je zaražajúce, že za tú krátku dobu, koľko oni strašne veľa stihli a akú extrémnu popularitu si oni proste stihli vydobiť. Že Barbara chodila pravidelne na Úsmev ako dar a tie detičky sa na ňu vždy nalepili a ja mám doteraz z toho emóciu, že sa proste jej nohám a začali tam plakať a ona im vlastne tými pesničkami pomáhala. Oni boli na tom tak, veď koniec koncov ja to viem a jedného dňa to tu vyťahnem pre týchto fanúšikov, ktorých to bude zaujímať. Tie moje ďalšiu krabicu, nie s VHS-kami ani s DVD-čkami, ale zošity a s kronikami. A ja presne viem, kde, ktorý deň boli v ktorej relácii a viem veľmi dobre, že boli oni ráno v Teleráne a večer v rádiu a potom zase niekde. Oni mali turbulentné, akože mnohým umelcom dnes sa o tom ani nesníva a o tom predají už len debutový album, že 117 tisíc kúsov a ty veľmi dobre vieš, že sa zlatá platňa odovzdávala za oveľa menej kedysi. To je tiež... Koľko sa predávalo? Myslím, že 10. To treba brať celé v tom kontexte tej doby, že nebol internet, neboli napadli a nechodili sem ešte až tak často tie velikánske veci, čiže tí domáci interpreti sa spravovali s týmito našimi domácimi interpretmi a Barbara s tou svojou produkciou a ľuďmi okolo nej, či už Erikom alebo aj s tým Maduarom, alebo aj sama koniecov predstavovala úplne že úroveň minimálne európsku. Barbara sa kvázi po takom tom odchode z toho dancu ako postavila za seba. To sa tiež ukázalo podľa mňa ako šťastlivý a dobrý krok, aj keď padli samozrejme tie predaje, už sa ukázala v takej inej, zrelšej ženskej polohe. A zrazu prišli nové spolupráce, prišli muzikály, prišli proste, každý z nás s ňou chcel spievať, môžeme spomenúť, ja neviem. Spolupracovala s Haberom, Žbírkom, Rážom, veľké mená. Tak Mirovi Žbírkovi
nech mu je zem tiež ľahká, ale ja si pamätám v čase, keď sa natáčala pesnička Ty a ja, láska, keď som s tebou, ľudia to poznajú, tak Miroš Birka nebol extrémne populárny, extrémne slávny. Hej, To treba povedať, áno, naozaj, áno, narod, áno. on bol slávny, všetci vedeli, kto to je, samozrejme, to akože on bol extrémne talentovaný hitmaker, všetko, ale to bolo presne také obdobie, keď proste nebol nejaký extrémne, neviem čo, tak ktorý vymysleli na tom Univerzále, že teraz spravíme pesničku Barbarov, ktorá celé to CDčko potiahla. Táto pesnička bola asi najslavnejšia z toho celej tej platne, ale ona spievala nielen s Popíkovými, veď ona dostala Martin Babiak, nie? Ako sa to bolo také Áno, áno, duety, romantika album predsa, hej, album, kde tam mala duet s spievala ním. operným spevákom, spievala pesničku, čo je vzácne, či čo to bolo? Ave Maria a potom, myslím, to, čo je vzácne, áno, áno. To, čo je vzácne v takej úprave, vyslovene do tej jeho polohy a úplne mu, to nemôžeme povedať, že sekundovala, ale bola úplne dôstojný Nie. partner. To... To bolo excelentné. Ja som s ňou bol vtedy v Redute. Mala krásne červené šaty. A, no a to by ja už na skúške, keď som bol, tak tam nedýchali technici, keď Barbara to spievala. A popri tom tam bola Lucia Bíla a Bára Basiková a Dan Hulka, takíto kadejakí ľudkovia, ale aj Andrea Zimanová, tuším, alebo kto to tam, už neviem, ale zaspievala Barbara a tí technici tam, to ostala, Reduta ostala ticho počas skúšky, počas skúškovej skúšky. Ale ona už tým, že ona proste bežala v tých červených šatách, tak no ja proste, ja nebol som fanúšik Barbary Haščákovej, extrémny, nebol som. Obdivoval som ju, uznával som ju, ale nebol som, aj som samozrejme bol fanúšik Barbary, ale vieš, ako to myslím, nie taký, že Jasne. potrebujem mať všetky pesničky a potrebujem to počúvať každý deň, alebo čo, ale to, čo som tam ja vtedy videl už na tej skúške, tak ja som bol pyšný, ako keby som bol jej frajerom. Kedy sa to potom ale, kedy sa to, prepáč, kedy sa to potom, Erik, zlomilo, že došlo obdobie, že práve ten Aurel napríklad, že sa to zlomilo a opovrhovali ňou. Jej vlastné kolegyne, možno s výnimkou Beatky Dubasovej, ktorú by som veľmi rád vyzdvihol. Že ani nie, to myslím, že to boli také niektoré také hračky, keď jedna speváčka z Prešova, Barbara, ja viem presne ktorá, ale na čo netreba ju spomínať. Jasne. Napokon máš rád a ja ju tiež mám rád, je to aj moja Áno. kamarátka. Zrazu niekde rozprávala, že čo taká speváčka, že by mala prestať spievať, že už je za alebo niečo takéto. A Barbara hovorí, Ježiš, tak keď ona bola malička, ako tínedžerka, že chodila si do šatne za mnou pre podpisy. Dnes je veľmi populárna. Ale ja neviem, či to bolo priamo opovrhovanie. Ja by som neplýtval, alebo nepoužíval nejaké akože takéto expresívne až slova. Proste Barbara bola Barbara, ona si išla to svoje a mala na seba vysoké, takto, Barbara mala na seba vysoké nároky. Ona napríklad aj nechcela žiť z minulosti. To ti povie, že keď napríklad robili aj ten koncert, čo je zorganizoval na Cibula Feste, Barbara nebola veľmi nadšená, mala spievať pesničky ako Aniel, alebo tieto. Chcela ísť dopredu vždy, sa posúvať. Chcela byť súčasná, chcela ísť dopredu a Barbara sa vyjadrila, ja to poviem, ale však ako to trvá, ona povedala, to je taký bullshit, preto ona nechcela spievať ani s MC Erikom, ani s Maduarom, napriek tomu, že jej chýbali korunky, alebo teda neviem, či chýbali priamo, ale že by jej pomohli, určite ona odmietala tieto spolupráce, nechcela to proste, ona nechcela, sama sa tomu veľmi bránila, aj Maduarovci ma prosili, vybav to, budeme mať to turné a ja som s ňou komunikovala a ona nechcela, nechcela, nechcela. Potom sme išli, potom som ju nahovoril, že poďme spraviť také comebackové turné. Áno, v podstate áno, také comebackové turné, že ty a skupina Lunatic. A to je prišlo ako hrozná prča. A to hovorí, ježiš, a to sa musíme s nimi naučiť nejaké tance a tak. Takže to akože v rámci toho, že oni by si spievali svoje, tie svoje mámy a neviem, čo to tam oni spievali. A Barbara by si spievala svoje, že by sa nespájala s nimi, že by s nimi spievala a vyslovene. Tak to aj prišlo akože OK, ale musel som ju prehovárať. Nebolo to úplne, že od začiatku prehovoril som ju. A už tesne, a neviem, tuším, sme dokonca už aj mali my podpísanú a do toho prišiel COVID a už
nestalo. A vtedy prišla tá temerská planica a hovorila, že a Barbara tam nemôže ísť, ona to už nedá a ona už skončila s médiou a takéto všelijaké. Takže a vtedy začala dávať tie otrasné kadejaké videá, že ktoré nazývala, že Barbara a jej feťacký milenie, a ja proste, no nechcem sa k nej už vrácať, ale Jasné. ona do veľkej miery aj možno by sa ten koncert ani nekonal, COVID neprišiel. A vďaka tým videám, ktoré ona pridávala a kvôli tým zlým informáciám a kvôli tej zlej reklame, ktorú jej spravila, nám odskočil sponzor veľmi dobrý. Vďaka tomu. Ja si dám tiež okuliare, lebo už som trošku starší. Mám také nové. Vidíš? A idem čítať komenty. Idem čítať komentáre, lebo zabudli sme na ľudí, ktorí sú tu. Je tu niekto, počúvam Barbarku každý deň, náš krásny aniel. Áno. Ono sa to tak opakuje. A aj ty, Pierko, a aj Erik, ste tam skvelí ľudia. Ďakujeme krásne, skvelí anieli na tejto zemi. No tak dobre. Tak dobre, nespievam, ale ďakujeme veľmi pekne. Takže až máte otázky na Barbaru a vedeli by sme zodpovedať, tak radi, nech sa páči smelo. Nemôžem doteraz uveriť, že už tu nie je. No to Ja ako... to verím, pre mňa to je niečo neuveriteľné, Ty si proste ako tak. novinár dostal nedávno informáciu, a to je jedno, či novinár, nenovinár, že takú polemiku, ktorá sa tak niečo, že tak Barbara žije. A čiste teoreticky to v tej... Nejdeme tu robiť byť bulvárny, ale čisto teoreticky je to v tej Amerike možné. Vyhlásiť sa za mŕtvého je to ľahšie ako na Slovensku. Zinscenovať svoj pohreb. A akože prijali by sme si to, aj keď to znie ako čudne. Hej. No, Barbara bola za každú recesiu a aby to neprekvapilo inak. Hej, aj s tými parochňami a podobne. Zažili sme nie jeden žúr s ňou, to No, vieme. ne, to bola. A tak to by bol trošku iný žúr ako s parochňami, ale akože nemyslím si, že je to pravda, ale akože od nej by to vystalo. Erik, uložte tento stream, ja nemôžem teraz. Tak Jakub Teo. Uložíme určite stream, aby ste si ho mohli pozrieť. Jakub je tiež náš dobrý kamarát a tiež fanúšik, ktorého som zoznámil s Barbarou. Veľmi dobrý chlapec tiež, áno. A on mi preposielal tiež nejaké správy, ktoré sa týkali aj tejto bláznivej prepitujem faninky. Aha, áno, píše to tu, to je super. Bude navždy Barbara Anielik, bola aj bude. Ježiš Henta, píp, nebudem to čítať, čo písal, napísal, že je. Dvoje. OMG. Takže je to reálny človek a nechceme sa k tomu vrácať. Skôr poďme možno, že Erik k tomu. Ako by vyzerala Barbarina kariéra teraz? Čo by mala? Koľko platní? Čiste poďme len tak, akože Čo by bolo, keby bolo, to nemám rád. Ako Nemáš to rád. čo, vieš, čo by bolo, keby bolo, No, vieš? ale že... ako by pokračovala napríklad po tom Slávikovi, lebo ako ona vlastne obnovila sa tá anketa. Tak zle si položil otázku. Ty sa chceš spýtať, že keby neodišla do Áno. Ameriky? Aha. Áno, áno. Tak zle som položil otázku, prepáč. No ja teraz, keby sa zvrátil Nie. teraz naspäť a začala by spievať. Áno, prepáč, tak. Tak keby ona neodišla z Ameriky, tak ona mala tri veľmi úspešné solové albumy, z toho dva extrémne úspešné. Ten druhý bol akože úspešný, fajn. A určite by mala nejaké ďalšie hity, ďalšie pesničky. Určite by ona by mala z čoho žiť. Tak ako Beata Dubasová žije, ja neviem, dajme tomu z piatich. Ona je vynikajúca, celý ten repertoár. Ja mám rád Beatin a mám všetky jej platne doma. Všetky. Úplne, že všetky. A aj si ich často púšťam, aj to je moja kamarátka, všetko. Ale dajme tomu, že pre tú väčšinu tých fanúšikov sa s ňou spája, dajme tomu 5 pesničiek a Barbara tých 5 pesničiek nosných, vďaka čomu by mala, určite mala, lebo tam bol Aniel, keď príde láska, sen a ešte určite by sa niečo našlo aj z obdobia MC Rick možno, alebo ja neviem čo. Takže ona by mala určite, nemala by určite núdzu o kšefty, nejaké možno, no nie že možno, určite by nerobila také koncerty veľké, ako robí napríklad aj Smile, to určite nie, rozhodne nie, to vôbec. Ale myslím si, že by bola na takej úrovni. Myslím si to len, ak to môžem vôbec vysloviť, ale to je naozaj len také slova, to vôbec neberte ako. Myslím si, že by bola na takej úrovni ako Beatka Dubasová napríklad. No, ja sa pýtam aj kvôli tomu, že ak by si len čiste skúsil predstaviť, ako by obstála v konfrontácii so súčasnými speváčkami, ako bola Tina, Dara Rollins, kde ju tam vidíš? Na tom poli. Oni sú, každá je
Ja neviem, tak tam je, no tých spevačok nie je až tak extrémne veľa tých úplne najkvalitnejších a no, aby si tam našla to svoje miesto. Ona je úplne diametrálne iná ako Tina, diametrálne iná ako Darina Rolincová. Ona by si, tá Barbara by bola spevačka veľkých melódií, podľa mňa. Tam Tu nám píše fanúšik, ten Jakub Teo, veď môžeme ho aj pripojiť, ak súhlasí, aspoň na chvíľu, ako to vníma taký skutočný fanúšik. Ak teda je v takom stave, ja ho rád pripojím, tak kľudne. Barbie má aj ďaleko lepšie songy, ako tie vždy prehrávané. Tak to by si mi trošku ukradol akože otázku z úst, pre lebo tých presne... Presne mas. o tom chcem rozprávať. My sme tu dali tú challenge Spievaj Barbaru. Oslovoval som aj známych ľudí. Marian Čekovský sa vyjadril, že niečo pošle. Veľmi talentovaná, myslím, že operná speváčka, tá tvoja známa. A pomôžeš mi s Tereska menom? Králiková. Tereska Králiková, ďakujem. Ja dávam do pozornosti. Existuje jedna taká muzikálová spevačka, ktorá je hlavne v Čechách veľmi obľúbená, ona je zo Sliača. Tereska Králiková, excelentná spevačka, ktorú som spoznala vďaka muzikálovému festivalu v Brusne, ktorý pomáham pripravovať Janovi Kubišovi a zrazu tam prišla toto dievča a začala tam spievať tie veci od Barbary a aj iné, teda všelijaké muzikálové, ja som skoro odpadol. To je brutálna spevačka, brutálna. A ja som jej veci posielal aj Barbare a Barbara ju nechala pozdravovať, tiež sa jej to veľmi... Bola A rada. teraz sa tu pripojila a nechceme ju pozdraviť, lebo je tu a posiela srdiečko, Lucka Králiková. Tereska Králiková. A tak tu je Lucka Králiková, posiela srdiečko. A nie? To je jej mamina Tak zase. to bude mamina. Tak pozdravujeme maminu a posielame tiež srdiečko. Ahoj, ahoj, mama. To je zlaté. No. Takže to som chcel s tým povedať a pointa je, že vlastne všetci spievajú, ak aj spievajú a posielajú nejaké videá, tak je to aniel sen a keď príde láska. Musíme povedať, že Barbara má 60 songov, asi svojich alebo koľko, myslím 55 plus minus a rôznych. A fakt, ty si naznačil toho Alana práve. Poďme dať tvoju takú peťku nekomerčných veľkých hitov, osobnú Ježiš, alebo... mi sa ten Alan veľmi páčil. Ten Alan sa mi veľmi páčil, už neviem, čo bolo také, ja si to už nepamätám. Aj hlas sa mi páčil. Aj mne hlas veľmi sa páči. No, ty si bol okrem toho, že novinár a priateľ, tak ty si aj producent ostatného, posledného albumu, ktorý vyšiel na Slovensku. Dokonca ani sám pán archivátor, pán Čurný o ňom nevie, alebo teda vie, ale nezaevidoval ho, nezarátal ho do No, počtu omylov. lebo keď sme boli spolu v televízii, tak vtedy ten album obhajoval, aj dokonca za neho hlasoval Hej. či čo to bolo, zabudol na ten album. Hej, hej, No, hej, ale... hej. Aj nedávno sa vyjadril, vlastne už po smrti sa vyjadril, že teda má dva albumy veľmi úspešné, solové, ale tak teda sú to tri. No a poďme o tom Me and My Music povedať. To je tento krásny Me and My Music. Tam robil grafiku Andrejin brat, že Andrejin, bože, Barbarin brat Andrej. About Life. Je top. No to je z toho anglického albumu. Tak potom, aké to bolo? Aká bola práca s Barbarou vlastne už vtedy? Už si bol producent, už si bol zároveň aj kamarát, už si niečo medzi tým o nej napísal? Ale nejaký producent, vieš, to sú také slová, že producent, ja nie som, ne, nemám hudobné vzdelanie, nehrám sa na producenta, len som to dal celé tak niekto, akože dokopy, aby sa to vôbec nahrávalo. A kopíroval som ju, vyberali sme aj dramaturgiu, sme robili a tak ďalej. Ona Barbara, práca s Barbarou bola taká, že ona prišla, zaspievala, samozrejme bez strihu, alebo len niektoré veci sa akože duplovali. Zaspievala raz, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, zaspela to v kuse a my sme nevedeli, ktorú verziu sme mali vybrať. Proste to je, ona bola Barbara Hašáková. Tam nie je čo, aká spolupráca. Ona proste prišla, zaspievala, čau, odišla. Bolo No, hnevavé. a do toho ti musím vstúpiť, ale potom nám dopovieš pointu, že si vravel, že došla na, nedávno na nejaké, nedávno sme sa o tom bavili, došla na nejaké nahrávanie, neviem, ktorá pesnička s kým a kde, a ideme skúsiť a naspievala a to sa nechalo. Tak poďme toto povedať. No to bolo s tým Milom Žbírkom. To bola Áno. pesnička s Milom Žbírkom, keď chceli, no Barbara tým, že ona disponovala tým veľkým hlasom a všetko, tak chcela mnohokrát v tých pesničkách aj sa odprezentovať ako naozaj veľká speváčka, speváčka veľkého hlasu. A také povedali, že Barbarka, vieš čo, šetri hlasivky, toto nahráme len tak, že akože skúška mikrofónu, len tak, akože by the way to zaspieva, len tak, akože. A oni to nahrali celé a tak sa im to páčilo,
že to vlastne nechali celé tak. Že to bolo... Láska, keď som si... Barbara tam spievala len tak, ako keby len tak, akože si pritom umývala ruky, len tak, akože len tak mimochodom. Žiadne veľké spievanie, ale to tak, aj tá pesička si to aj vyžadovala. Len také, také, vieš, také, černo, takú tú ľahkosť. No, výnimočné toto CD je práve tým, že neviem, či ako nejaké asi na Slovensku podobné sú, ale zaujímavé je tým, že vlastne mapuje celú jej kariéru, všetkých klipov s výnimkou I Feel Good, ten sa tam nejakým zázrakom nedostal, ale sú tam všetky, ktoré do toho daného momentu akože v nich účinkovala. K tomu máme tiež storku, že vlastne prišla spevačka, o ktorej niektorí možno tí neprajníci tvrdili, že zatratená a zrazu sponzor sa ohlásil a bol z budget. No, prišiel sponzor, to bolo tak, že prišiel sponzor a jemu bolo úplne, to je až neuveriteľné, to dnes sa nestáva ani pri veľkých spevákoch. Proste prišiel sponzor a povedal, že mne je jedno, koľko to bude, nie že koľko to bude stať, to nepovedal, ale je jedno, že koľko sa to predá, alebo aké to bude úspešné, že on chce nové pesničky Barbary Haščákovej a preto to zafinal. On si to cerečko vlastne kúpil ako keby sám pre seba, aby to cerečko vzniklo. On bol proste fanúšik a chcel ďalšie pesničky, nové pesničky Barbary Haščákovej, tak do toho zafinancoval. A bolo mu jedno, že aké to bude úspešné, či to zarobí, či to nezarobí. On proste chcel nové pesničky Barbary Haščákovej, tak to zaplatil. Ďalší z veľkých fanúšikov Barbary, a to sa vie už veľmi verejne, je ďalšia verejná osoba, Miro Jaroš, Áno. ktorý je tiež taký archivátor a všetko zbiera a on má vášeň k Dare Rollins, ku Kylie Minogue, Janet Jackson a miestami mi pripomína mňa, to tak neskromne poviem, ale on je ďaleko lepší a ďaleko výkonnejší a má ďaleko viac možností. A, tak uvidíme, že kam až to jeho archivovanie zájde. Tak to by mohlo byť zaujímavé, ak by niečo ešte pokračovalo, nejaký Barbarín odkaz, to by bolo super. Máme tu nejaké otázky. Je niečo, čo chceš, Erik, ešte povedať? Alebo čo chceš, aby som sa ťa opýtal? Ako Jana Kirchnerová hovorí, všetky slová to už boli. Hej. O toto sa často viedli tiež polemiky, že jeden z dôvodov bol, a myslím, že vtedy, o mŕtvych len v dobrom, ale vieme veľmi dobre obaja, to sa písalo už možno trošku menej, že na Barbaru sa útočilo, vyšiel článok, hovorilo sa o nejakých závislostiach. Barbara vtedy aj vysúdila nejaké peniaze, ale už menej sa vie, že tie peniaze vtedy dala nevidiacim a slabozrakým do levoče. Áno. A možno ešte menej ľudí sa vie, že Barbara, keď bola malička, ešte v škôlke možno, alebo úplne taká malinka, tak mala vážnu poruchu zraku tiež inak. To sa... Aha, tak toto som, vidíš, to som nevedel. No, No. tak toto, ale preto to asi možno dala tam, neviem prečo, ale áno, to vysúdila a dobre vysúdila, veď správne. No a v tom období sa prepieralo a riešilo teda dosť a dostalo sa to aj k nám vtedy do tých fanklubov, že no ona to neustála tú slávu, ona už nie je zlatá slávica, ona už je druhá a že prichádza Kiršner. Tak je ten Kiršner taký strašiak, lebo my ju máme radi. Aj Barbara bola veľká faninka Jany Kirchner. Existuje aj jedna fotka, kde Barbara prišla. Tuším, to bolo dokonca počas natáčania tohoto Mie Music, tak boli nejakí zlatí slávici a ja som ju zobral na odozdávanie tých slávikov, kde sa stretla s Kirchnerkou a sme sa strašne tam vyzabávali. Bolo výborné. No, Barbara mala letenku do Ameriky kúpenú, nechcem povedať, že dávno, ale mala letenku kúpenú ešte pred vyhlasovaním zlatých slávikov, keď Jana Kirchnerová získala zlato a Barbara bola druhá, tuším, Áno, druhá bola, alebo druhá. ktorý ju Barbara, ktorý Kirchnerová porazila, bola prvá, ale neviem, či, ale či to je porazenie. To je jedno úplne, že či si prvý alebo druhý za tom Slávikovi, podstatné je, že koľko ti ľudí príde na koncert. Tak to je jedno. No, ale nie, to je úplná samozrejme blbosť. Že predsa nebudem kvôli tomu, že nie som Zlatý Slávik, odchádzať do Ameriky a byť sa nie na psychiatrii. Ona mala Kirchnerku veľmi rada, Barbara práve. A dokonca ju aj nieraz pozdravovala a ja som to tej Jane vždy odovzdal. Pretože Jana Kirchnerová tiež bola úplne prvá, tak ako presne Barbara v tom časopise Maxisu, keď ju k nám priniesol Jožko Šebo, že tu mám takú speváčku, ona bola miska, napíšte o nej, čo sa ako speváčka. Takže ja som bol prvý človek, ktorý robil aj s Barbarou, úplne prvýkrát, akože v živote, prvýkrát v živote som dával na titulnú stranu Kirchnerovú, prvýkrát v živote Tanslerovcov. A ešte ti poviem, že priniesla mi Barbara raz kazetu. Čo toto sú takí moji kamaráti,
brat, aká kapela, hovorím, aká kapela, že oni sa volajú, že no, da, to ešte sa, nebol, ešte sa ani nevolali No Name, že vypočujú si ich. A ja, že a dobre, no a potom sa z toho No Name, a takže aj z No Name, aký som ako prvý v živote, prvý v živote vlastne. Ten Maxi Super bol akože naozaj takýto, nie revolučný, ale pomáhal mladým talentom, tak sme, prečo by sme s nimi nespravili, vieš, rozhovor. A byť v Maxi Superi, ty si to pamätáš, to bola veľká záležitosť, veľká prestíž. To, keď niekto bol v Maxi Super, tak už bol hviezda. A chodil tam A ja osobne. som tam aj vďaka tebe a vďaka Maxi Superu bol s Barbarou a tiež som tam robil s ňou rozhovor. A mám pocit, že na nejakom tom článku som tam asi si ma, ste ma tam fotili z nejakej akcie. Lebo to vtedy tak bežalo naozaj, že my sme tí fanklubisti boli také trošku také tie vtierky, povedzme to. Tak sa vyjadrila aj tá nefaninka, faninka, či ako ju nazvať. A my sme fakt ich doprevádzali, sprevádzali už čoskoro nejaké zábery. Vám určite dám aj na YouTube kanál, také tie povedzme paparácovské, ale všetko to bolo v tej rovine ľudskosti normálne. Ale počkaj, ale ty čo, ty iné musíš povedať, že ty si robil rozhovor s Helenou Vondráčkovou. Presne, Super. pre Maxi Toto treba povedať. Super, presne s Helenou Vondráčkovou a to je veľká vec. Áno, ja som... Ako fanúšik ďalší, lebo ja mám pocit, teda ja mám okrem, lebo teraz venujem pozornosť primárne tejto Barbare, ale okrem toho v súkromí počúvam veľmi rád a často veľa slovenskej hudby. Ja mám rád Luciu Šoralovú, ktorá Áno. žije a vďaka tebe ju poznám, mám rád Katku Koščovú, Simu Magušinovú dnes už a s mnohými som fakt, že aj v kamarátskom vzťahu a v takom, že sa tak nejako máme ľudsky radi. A neviem si to ani nejak vysvetliť a to ty veľmi dobre vieš, že si ma nejak tak akože pušťajú trošku viac k telu, napríklad tá Miša Michaela Palová, ktorá Áno. sa stiahla z tých vôd showbizových, Škoda, tak veľmi sme my boli také spriaznené duše jedno obdobie. A tu mala rada Barbara tiež. no a kde je, čo je s Vyšou No teraz? s Mišou neviem, že čo je, ale teda viem, že párkrát sa tá Barbara na ňu pýtala, že ako sa má. A jedna z mojich posledných správ, a to nevieš ani ty, hlasových, alebo teda nejakých, ktoré sme si s Barbarou ešte koncom oktobra, alebo kedy začiatkom, no, koncom oktobra napísali, je: Barbarka, prosím, už príď, príď už na Slovensko a pôjdeš so mnou na Daru, lebo budem mať koncert, lebo plánujem ísť teda na koncert Dary Rollins, aj tu teda rád počúvam. A Barbara, že je, a budem s ňou spievať, tak to nevieš teraz ani ty a počuješ to prvýkrát. Dobre. Tak toto bola jej reakcia, že vlastne asi bola jednou z jej túžob Ale spievať alebo byť v blízkosti tých ale Ačkových celebrít a hovorí to za mňa o tom, že ich akceptovala všetky a nebol nikto, že konkurencia. Fakt bola ľudská. jasné. Jasné. Ona, Barbara, mala akorát výhrady k svojej niekdajšej kariére, ale to nebolo ani proti Maduárovcom, ani proti týmto druhým. Ona mala výhrady k tým pesničkám, lebo to proste sa s tým nestotožňovala. Ale ja hovorím, dobre, OK, dievča, ale teraz je rok 2023, tie pesničky ale sú dobré a spravte ich, urob z toho heavy metal, urob z toho country, proste ich prearanžujte tak, aby sa ti to páčilo, že oni nebudú mať určite nejaký problém. Ah, to je bullshit. To bola Aj Barbara. tak je to, veľmi, veľmi zvláštne, že aj tak je to veľmi zvláštne práve kvôli tomu, že tá Barbara nebola OK a komfortne v tej dancefloorovej zóne, povedzme. Počúvala obdobie, ty si to naznačil, skôr pôsobila dojmom toho vzhľadu grunge a podobne. Kríže, kožené gate, zvonové gate, 70. roky, Jim Morrison a podobne. A zrazu sa vyprofilovala, alebo nejak sa v nej objavilo to krehké, jemné, nežné popové. Vieš? No, áno, tak ju vyznali, ale ona bola, že pozor, na vnútri bola rebelka, ona bola Jim Morrison a tak, no. Ona spievala Sen, ale popri tom v aute jej hral Doors. Ja neviem, takéto všelijaké. Máme tu otázku. Ahojte, ďakujem za veľmi zaujímavý rozhovor. Rád by som vedel, aký je váš názor na jej dva albumy Secrets of Happiness a Christmas album, ktoré Barbara nahrala v Amerike. Dajú sa niekde kúpiť? No, tak povedz, mám ja povedať? Povedz ty. Objektívne. Dušo Majer to kúpil cez nejakú spoločnosť. eBay No. alebo niečo podobné na nejaký americký portál, kde sa dal veľmi krátku dobu obmedzenú kúpiť, ale za mňa osobne mi to príde, že to je album, ktorý vznikol, nechcem povedať, že po domácky, nebola to nejaká veľká produkcia alebo výroba. A Podomácky. práve vďaka tomu mohol byť zavesený na takomto portáli a tam sa predával, ale Barbarinom štúdiu domácom a však nič proti tomu, len keby, len tie pesničky boli všetky super, len potrebovali prearanžovať áno. do nejaké moderne, nejaké tu trošku tie podklady boli také, ale akože mne to Barbara poslala po svojej babke,
ešte, keď tie pesničky vznikli. Potom babka mi to, keď to prišla, ona to z Ameriky priniesla babka sem a potom to zabalila a poslala mi to ku mne. A ja mám veľmi exkluzívne tieto albumy, lebo mne tam Barbara rukou napísala názvy tých pesničiek. Ja som to nedávno skenoval Milovi Jarošovi. Mne to, čiže tie pesničky rukou napísané. A ešte No tam... a toto nemá ani Barbarin fanklub, vidíš to, tak teraz verejne ťa žiadam. Ja ti to preskenujem. No, čiže... Píše nám tu niekto, prepáč, že ste mali veľké šťastie, chlapci, že ste mali tú čest s Barbarou Áno, je byť. to čest, áno. Je to čest. No určite, určite áno. A je veľmi zaujímavé, že naozaj vtedy sa to fanúšikovstvo tak riešilo viac a nás bolo v tej partii a v tých fankluboch viacej. Samozrejme, toto není žiadna one-man show a keď to bude aj pokračovať akokoľvek, tak títo ľudia ako Erik, Dušan Majer a podobní iní, Zuzka Novácka, ľudia, ktorí robili ešte za čas Erika a Barbary s Barbarou nejaké veci, tak je úžasné a za to ďakujem hore nebesám aj teda tebe hore, Barbara, za to. Musím to povedať, že nás pustili. Že sme mali fakt to šťastie proste, lebo tí to boli dávy, to boli tisíce a že naozaj sme trávili spoločné večere, večery, že na Erik po vystúpení zobral taká Ačková celebrita, že si k ním zhliadal. Tiež to bol taký rozkol v tej mojej hlave, že vnímaš ho cez tie plagáty a zrazu sedíš vedľa ňom v aute a sa im darilo, tak si kúpil Erik Aresta veľký Jeep a ma chcel povoziť a ukázať mi ho, no tak to je niečo podobné, ako si mal ty s tou Hankou Zagorovou, vieš, napríklad. Možné, ale práve tým, práve vďaka tomu, že som poznal aj tú fanušikovskú, ten fanušikovský pohľad a ten celý ten vzťah k tomu celému, tak aj preto som vám koľkokrát sa snažil vás dostať na uzavreté VIP akcie, kadejaké odozdávanie cien, slávikov, alebo ja neviem, kde som vás všade ťahal, aby ste sa tam dostali, vieš, ako vždy som vás tam nejakým spôsobom prepašoval, aby ste sa dostali. To bolo super. Ježiš, to bolo krásne. Ne? Si pamätám na Zlatého Slávika, keď Barbara dostala Zlatého Slávika svojho, tak v šatni stretla Jozefa Laufera, ktorý je už niekoľko rokov v kóme, škoda ho veľká, ale ona si ho pomýlila s nejakým vrátnikom, alebo ja presne neviem, ona ho nespoznala. A hovorila, že akže, kde je tu šatňa, alebo proste nejak úplne, takéto nejaké otázky na neho mala. Som myslela, že je tam taký poskok nejaký. A potom prišla Jana Kocianová, tiež čauko Janka, a blahoželala Barbare, že k tomu Zlatému Slávikovi, že ako, a povedala, že to je výborná speváčka, že blahoželám ti, že si to vyhrala. A potom Barbara sa nejak akože pozerala na ňu, že prečo, ja neviem, ako už to, nepamätám si to presne. A Kocianová sa jej pýta, a že ty ma poznáš? A Barbara, že nie, nie. A Kocianová Janka, že a ja som speváčka. A Barbara sa chytila, hovorí, hej, no moja babka vás má rada. A Jana Kocianová. Tam bola tá jemná infantilnosť, bola na nej nesmierne pekná, na tej Barbare. Popri tom Jana Kocianová vtedy bola obrovskou hviezdou v repete. Ona spievala Záhod starosti a tieto pesničky. Tak samozrejme, že Jana Kocianová není speváčka iba z repete, však ona mala obrovskú kariéru, obrovitánsku, ona patrí tej generácii. Ty hovoríš často, často skloňuješ slovo pokora, že patrí k tým umelcom, Áno. ale aj tá úcta, mne sa tiež veľmi páči a vzájomná, že tie staršie kolegyne, čo vnímam, napríklad sme nepadlo ešte jedno veľmi dôležité meno podľa mňa, aj keď to nie je komerčná alebo nejaká, že Ačková celebrita, tak Katka Hasprová, lebo ona vlastne aj tým svojim rozsahom mala veľkú smolu práve, že ona vždy bola nejaká štvrtá v tom Slávikovi. Ale Áno. napriek tomu, ja si dovolím povedať, môj taký odhad je, že vlastne možno, že aj tým rozsahom hlasovým alebo prejavom, veľmi podobná v istých momentoch práve Barbarinému prejavu. Neviem, či bola podobná, ale V tých muzikálových veciach, myslím. bola muzika, no, ona sa snažila, Katka Hasprová, robiť aj Komerčnú. solovú, niekom, aj muzika, aj komerčná vec, ale ona sa snažila robiť aj solové albumy, aj nahrala niekoľko solových albumov, dokonca bola aj na Eurovízii a tak, ale tam to nejak moc nefungovalo, a aj keď bola v tej prvej peťke tých Zlatých Slávikov vždy nominovaná, tak vždy ostala v tej prvej peťke a tá prvá trojka vždy bola obsadená tou Marikou Gombitovou, neaktívnou napríklad, tak viem, že Katke sa to až tak nepáčilo, ale no, bohužiaľ, no. A Katka je, a už som s ňou dávno nebol, ináč s Katkou musíme zavolať.
Či brala niekedy Barbara drogy? David Kay sa pýta, tak to neviem. Ale máme tu, že súhlasím, Pierre, Erik je veľmi milý, ale asi tentokrát aresta. Mám s ním podobnú skúsenosť, zobral ma na kavu a rozprával mi o kariére, lebo bol dojatý, že aj mladí ich No veď počúvajú. jasné. Jasné. Tak to... No a že či Barbara brala drogy, tak k tomuto fakt sa ja neviem vyjadriť. A keby som len jednou vecou poviem, že aj keď mám akékoľvek súkromné, by som mal, a bol by som čiste teoreticky fanatický alebo nefanatický fanúšik alebo kdokoľvek, tak by som v živote nikdy na nikoho nič nevyťahoval a nič si nezaznamenával a podobne. Takže tým pádom je to bezpredmetná otázka asi. A psala som si niekoľko let s Barbarinou babičkou. Niekoľkokrát som za ní byla v Košici, kde mi vyprávila historky z Barbarina detství. Byla úžasná a vám ďakujem za tohle pokračovanie, moc mi chybí. Určite mi napíšte do súkromnej správy, prosím vás, Majelka, lebo to je zaujímavé. Dobre, spojíme sa. Barbara mi rozprávala o babičke, ešte minulý rok mala 92 rokov babička. Ja neviem, že či ešte je tu alebo nie je tu, ale keď s ňou niekedy budete náhodou komunikovať, tak pozdravte prosím odo mňa. Jo, áno, určite. A kľudne mi napíšte, aby som si vás potom zapamätal. Pripojte sa mi, pripomente sa mi Majenka Pfeifferová. Krásne meno. No, moc mi chýbi tiež veľmi Barbara stále, každý deň. No dobre, ktorá podľa teba z tých spoluprác, ktoré boli či už s Jožom Rážom, s Mekým, taká najvydarenejšia, alebo taká, že si myslíš podľa teba, že to bolo, že zablnkalo to na Barbarinu strunu? Jedna Barbara si myslím si, že najviac vážila, že mohla spievať s Babiankom. Potom dá sa povedať, ako jeden z mála takých showbizových ľudí došiel brániť, keď bola práve diskusia na tému, kto nemusí Barbaru, a boli sme tam účastní aj my dvaja, tak jeden jediný a tiež možno pre niektorých kontroverzný a rovnako pojašený ako Barbara, Ibrahim Ajga, že? Áno, no, Ibrahim mi dokonca kondoloval, keď Barbarka odišla. Tak sme si navzájom kondolovali, sme si písali, no, tak čo ti poviem, no, Ibrahim. No. Ibrahim je veľmi dobrý človek. Proste, niečo, Ibrahim je jeden príjemný, nezákerný, pokorný, usmievavý človek, ktorý je proste úplne čistý. Čistý, v tom najlepšom slova zmysle, čistého. Ibrahim. Tak, dobre, super, je to skvelý rozhovor, ďakujeme za stream. Stretne sa Tipy. a rozjasní sa ti deň jednoducho. Dobre, tak to je super. Ja som veľmi rád, že som sa mohol s tebou o tomto rozprávať, že sme si mohli zaspomínať a že som mohol aj žiť dobu Barbary Haščákovej Keď sa a dotknúť sa jej. páčilo, keď tak dobre, tak záujem. No. Stream určite uložíme, Erik, tebe ďakujem a aby sme neboli... Áno? To chcem povedať. Ľudia, počúvajte Barbarine pesničky a myslíte na ňu s láskou. To je celé. Barbara, pre Barbaru to fanúšikovia boli viac ako čokoľvek iné. Viac ako čo, Presne. a proste viac ako ona by, a teraz tiež nechcem, aby to vyzeralo ako klišé, ona by za tých fanúšikov život položila. Súhlasím, presne, presne. A musíme povedať, že aj keď žila v Amerike, veľmi sa zaujímala o dianie tu u nás. Čiže ona bola ako keby Ona mala duchom prítomná vždy. asi o Slovensku, ale nemyslím len zo showbiznisu, ale všeobecne, Áno. ako ja, čo tu žijem. Takže som ma pýtala na rôzne veci, ale už sme to ukončili. Keď ešte niekedy by vás niekedy niečo zaujímalo ľudia, tak píšte a odpoviem vám aj buď do Messengeru, či čo to tu je, do správy, alebo urobíme takéto video, a vymyslite si, pripravte si a ja vám poviem niečo, keď vás Dobre, zaujíma, že je presne. to pekné. Mám milión, Ďakujem. ale tvoj profil by bolo dobre spropagovať, pretože ja som, a aj ty si strašne veľa videí, kadejakých brutálnych našiel, ktoré postupne pridávaš a fotiek a všetkého. A ja som mu tiež poslal jeden obrovský, obrovský balík súborov, kde sú videá, fotky, rozhovory, rukopisy a fotky, čo Barbara mi posielala súkromné z Ameriky a manželom. Aj proste všelijaké, takže to postupne ten profil sa bude zaplňať takýmito krásnymi spomienkami a píšte aj vy nám tam prípadne takéto zážitky, ako ste napríklad aj o pani babičke, nechcem povedať jej priezvisko alebo ani jej meno, lebo netreba. Píšte a ja si tiež veľmi rád prečítam nejaké Áno, zážitky. určite. Možno prípadne, ak máte fotografiu nejakú s ňou alebo nejakú inú spomienku, kľudne môžete poslať.
Pošlite, pochváľte sa, veď tie fotky sú zaujímavé nielen tým, že som s Barbarou, ale aj tým, že čo sme mali oblečené, aké bizarné všelijaké veci, pletené pulovre a proste hrúzy. Ako nekvalitná fotka to bola aj bez filtra, alebo teda automaticky s retrofiltrom, hej. Ale tak ako, že aj tá móda je, proste to je, proste všetko sa tam, to boli zrkadlo doby, proste neuveriteľné zrkadlo doby. Inak je to krúte, ale musím, ak to tu čítate komenty vaše pekné, že ja naozaj, Erik, denne čítam srdcervúce správy, normálne zvukovky, niekedy zo začiatku vzlikajúce, plačúce, čiže možno z toho by Barbara nemala až takú radosť. Je to smutné, ale ja mám pocit, že ako keby tí fanúšikovia povylezali z ulic. Ja nechcem nikomu teraz akože krivdiť, ale to, čo sa teraz stalo, to, čo robia... Je tak všeobecne sa to tak hovorí, že si vážime veci alebo ľudí najviac, až keď ich stratíme, lebo sme ich brali ako, ako samozrejmú súčasť nášho života, že dýchame, existujeme, ale až keď prestane, vieš, alebo keď niekoho stratíš, to máš, ja som si tiež myslel, že nad smrťou Barbary som ani nerozmýšľal, však ja som starší od nej, ale čo ja viem, o Karlovi Gottovi alebo o Hanke Zágorovej, ktorí boli tiež moji, a nemôžem úplne povedať, že priatelia, alebo určite sme nechodili na kavičky každý boží deň, ani sme si netelefonovali každý deň, ale radi sme sa videli, mali sme sa radi, tak pre mňa to bolo úplne až akože absurdné, že a to isté sa stalo aj pri tej Barbare, že Barbara, aj som sa dozvedel správu, že odišla a ja som okamžite chcel zobrať mobil, že tak to nie, že Áno, áno, vrátiť to, presne. to musím niekam zatelefonovať že, a, že, a vybaviť to, že to neexistuje. Protože ja by sa, ale proste, ja som nevedel, čo mám robiť zrazu. Ja som chcel rýchlo niečo spraviť, že to musíme a zrazu, ale to je konečná proste. Mne to prišlo tiež ako hlúpy vtip a hneď som si spomenul na správu, keď Saifa v rádiu ohlásil smrť Michaela Jacksona týmto spôsobom. Máme 15:55 a dnes zomrel Michael Jackson a išiel ďalej. A ja som zostal, že však to je vtip, to je Saifov vtip, to je jeho rukopis, to je proste jeho prejav a hovorím, to je nejaká blbosť. Došiel som domov, tak takto isto som to prijal, že to asi úplne není pravda. Prepáč, len odskočím k otázke. Ja počúvam každý deň našu Barbarku, každý deň myslím na ňu a dúfam, že sa tam hore všetci stretneme. No, toto napadlo aj mňa. Hlavne, nech sa ľudia nedajú zmanipulovať tou bláznivou ženou. Barbara na ňu upozorňovala. Myslíte na to? Áno, tomu sme už tiež venovali pozornosť, ale teda môžeme ľuďom povedať, aby boli každopádne opatrní, ak sa začne ozývať niekto z nejakého profilu pseudo. Toto bude podľa mňa verifikované práve tým, že nemá to tento profil fajku, možno bude mať časom, a ak nie, tak tu budú fakt relevantné informácie. Pier, začni na tom sledovať, ja ti poposielam súkromné vecičky, dobre. Tak mi napíšte ľudia, prosím, do správy, lebo fakt si to nezapamätám. Bolo by fajn, kedy Barbarine prechádzajúce albumy boli opäť k dispozícii, aspoň vo forme reedície. Ja verím, že bude na tom niekto čoskoro pracovať. Ja som trošku niektorých ľudí už aj spacifikoval, Erik veľmi dobre vie, tak snáď sa necháme milo prekvapiť. Mnohí ľudia sa k nemu žiaľ nemôžu dostať. Áno, píšete viackrát ľudia, ešte aj toto Spotify. Žalostne málo vecí Barbariných je na Spotify, aj na tom sa pracuje. Nehovorím, že robíme na tom my, ale chceme tú pamiatku na Barbaru. Ja som Erika nabádal, nebudeme predbiehať aj k veciam. Padli tu slova ako muzikál, divadlo, pamiatkový koncert. Niektoré slovenské umelkyne mi písali, že by sa pridali, že by napísali hymnu, pesničky a podobné. Je tu toho veľa naozaj. Uvidíme, čo z toho naozaj bude. Ťažko niečo sľubovať, že Erik? Ja by som nechcel, aby sa to zvrnulo do nejakej roviny, že teraz ideme na tom, že zarábať, že ideme Áno, tak, presne, presne tak. tak, ako bol napríklad Dodo Tubán zo skupiny Manifaktor, ktorého si nikto nevšímal, naozaj. On odišiel zo skupiny Manifaktor, to človek, ktorý naspieval pesničku Vráť trochu lásky medzi nás. On odišiel solovú dráhu a ani pes po ňom neštekol, nič, nič, nič. A potom, keď odišiel, tak zrazu začali ho ospevovať, aký boli úžas, začali a prespievali tú pesničku, Vráť trochu lásky, začali na tej pesničke všetci zarábať brutálne a to sa mi akože brutálne nepáčilo, lebo Presne tak, halo, presne. vieš. No, máme tu ešte množstvo všelijakých kaziet a DVDčiek a archívnych vecí a zatiaľ, ako sa páčia ľuďom. Je tu ešte, že jeden bohužiaľ anielik, Martinka, neviem, či sa osobne poznáme, ale veľmi pekne ďakujeme, ty nám už píšeš asi tretíkrát, že sme anielikovia s Erikom, aj my, keď už aj Barbara odišla. Ďakujem pekne, som z toho trošku zmetený, neviem, ako to brať. Mňa Erik pozná, mne netreba lajočku, fajočku.
Aha, pochopil som to slovo trošku inak, zle. Modrú fajočku, rozumiem. OK, takže trošku zahlaškovali sme na záver, na odľahčenie. A pozdravujeme aj Davida, ktorého drogy zaujímali, a všetkých ostatných, ktorí to budú pozerať. Stream uložíme, určite. Erik, veľmi pekne ti ďakujem a ešte raz, a rád si to zopakujem s tebou. A píšte nám akože úplne v pohodičke, keby čokoľvek. Dobre, ja keď budem môcť, tak odpíšem z každého. Ďakujeme ešte raz veľmi pekne. Pekný večer všetkým. Ahojte. Papa Erik, ahoj. Ahojte.